Ahojte, vítajte u nového videa, ktorá bude recenzia na tento set zo série LEGO Speed Champions s číslom 76934 Ferrari F40. To môžete vidieť. Začnem figurkou. Tá položka nebola k tomu, to mám len aby to držalo na výstavke. Takže je to pani šoférka, má nejaký sveter s logom Ferrari, normálne nohy nepotlačené, vzadu len tak trocha. Tento kľúč, čo je vždycky v setoch Speed Champions. Potom klasickú hlavu, z jednej strany len, klasické vlasy. Typická Speed Champions figurka, ktorá má iba telo potlačené a inak nič. Teraz samozrejme dôležité je to auto samotné. A ako prvé, čo si všimnete, je vlastne, že predu tu chýbajú akoby svetla, lebo LEGO si proste myslelo, že akože to sú priesvitné svetlá, že to akože netreba tam nič dávať. Žiadne dieliky a vyzerá to fakt akože fakt divne. Neviem, čo ten dizajner si akože myslel, alebo kto to robil. Ale ja som myslel na to taký hack, by som dal povedať. Čo to sú proste sklá z okien klasických, normálnych, čo bývajú na domoch LEGA. A proste ich tu len takto dám. Samozrejme je to trocha krehké, že to nedrží, ľahko to padá a tak ďalej. Ale na výstavku to v pohode postačí, aby sa to oveľa lepšie. Aj keď nie je úplne dokonalé, ale no. Tak. Tu vpredu teda okrem tých svetiel otrasných môžete vidieť tento potlačený dielik s logom Ferrari. To je super, že bol potlačený. Celkom tam bolo len celkom málo nálepiek. Tu vidíte asi nejakých 12. Ale nebolo nejaké extra ťažké, ale tak akože niekedy sa mi trocha nepodarili nalepiť, ale som našťastie mi podarilo opraviť bez nejakých škôd. Potom tu ďalej je tiež potlačený dielik. Asi on je z boku potlačený aj, tak som to chcel povedať. Potom tu sú nálepky nejakých tých... ide vzduch proste, nech sa povie po slovensky. Ale toto vyzerá fakt tiež divne, taký, že akoby tie vychlapacie svetlá, ktoré sú akoby nálepkou vytvorené, sú akoby rozdelené medzi dva dieliky, čo vyzerá fakt, akože nie je to hrozné, ale vyzerá to trocha divne. Takže taká tiež trocha nevýhoda. Potom na boku sú tie dieliky potlačené. A tiež zaujímavé, že toto je vlastne aký, je to na tomto dieliku, to sa dá proste pohybovať, ktorý je na boku pripojený. Taká zaujímavá technika. Potom tu je fakt super, že tieto spätné zrkadlá sú akoby normálne lyžičky, len proste v červenej farbe. Zaujímavý dielik, zaujímavé použitie dieliku. Potom na boku tu je tiež logo Ferrari, tu vidíte trocha, je to pokrčené tá nálepka na svetle. To som ju chvíľu nalepil, tak potom som ju musel odlepovať. Potom tu je tento pás, ten je tiež potlačený na boku dieliku. Tu je tiež ďalší ten, ja sa povie po slovensky, neviem, air intake, proste toto tu. A potom tu vidíte, že tiež tu je akoby taká diera, tam vidno proste do interiéru sedadla, čo je tiež taká vlastne akoby zlá vec na tomto sete. Takže ako môžete vidieť na tom reálnom modeli, tu vidno tiež akoby ten, povedzme, že mriežku na vzduch, akoby dieru, ale nie je určite takáto veľká ako na tomto. To mohli trocha lepšie urobiť, ale ako nie je to nič najhoršie. Potom tu vidíte tento masívny spoiler, na boku je nálepka a na druhom boku sú dve nálepky aj s logom F40. Potom vzadu to je potlačené logo Ferrari a tieto výfuky trojité, ktoré sú vlastne tiež zaujímavou technikou použité, že tu je takoby táto vlajka, ktorá sa proste zaklopí a toto sa tiež dá akoby pohybovať. A celé to vlastne akoby zo spodu postavené. Potom tieto svetlá sú potlačené. A ešte chcem vám ukázať vlastne náhradný dielik, čo tam bol, jeden z nich. Tak bol úplne, že krivo vytlačené. Našťastie tie ďalšie dva boli celkom v pohode. Potom ďalšia strana taká istá samozrejme. Ešte sú tieto disky, ktoré sú také trocha netypické. Neviem, v ktorom sete boli ešte použité a či vôbec nejakom. Ale nie sú tie typické Speed Champions disky. A druhé vlastne boli takéto. Tam ako viete sú vždy vlastne dve sady diskov, ktoré nie sú vlastne len tak do rezervy, alebo proste nie sú využité v tom sete. Ďalej môžete vidieť toto vlastne zadné sklo, pod ktorým vidno asi motor. Neviem, čo to má vlastne reprezentovať, ale akože je tam motor pod tým sklom, ale neviem, čo ten ďalekohľad má znamenať, čo to proste je. Asi motor, neviem. No a potom tu sú na boku potlačené dieliky, pokračovanie vlastne okien a sklo samozrejme je potlačené ako vždy. To by si nechcem predstaviť, ako by sa to lepilo, nálepky na to sklo. Potom v interiéri môžete vidieť dve sedačky, klasické, nič také extra nech zaujímavé není.
Potom títo tachometrie a rôzne tie ukazovače, volant, prevodovka a ručná brzda. To je všetko z toho interiéru, nič také zaujímavé tam není, ale vlastne je to reálne automat, taký celkom minimalistický interiér by som povedal. A to je asi vlastne všetko z tohto modelu, čo vám môžem ukázať. Vlastne je to set z roku 2024, som zabudol ešte povedať na začiatku. A tento rok ešte vlastne sa bude predávať aj ďalej, aj keď iné sety z toho roku sa už končia. Takže ak chcete, tak si ich určite kúpte. Aj rôzne iné Speed Champions sety už končia tento rok, žiaľ. Niektoré aj tie horšie, niektoré lepšie. Takže to len tak hovorím. Ale tento set ešte nekončí, ten sa ešte bude ďalej kúpiť oficiálne. Takže to je dobré. Ešte tu sú nejaké nálepky, som zabudol tiež povedať. Akože tento set akože je celkom také sklamanie pre mňa, síce akože videl som, že tie sklá sú také, tie svetlá, že sú také nedokončené. Samozrejme, všetci o tom na YouTube hovorili, keď to vyšlo ten set. Ale myslel som, že to bude trocha lepšie, že to bude trocha lepšie vyzerať tie svetlá aj bez toho skla. A aj trocha nejaké tie iné chyby tu sú. Napríklad toto môžete vidieť, že na tom reálnom modeli je toto asi tak trocha zvažuje, ale tuto vôbec. Na tomto McLarene F1 to je pekne urobené. No, pekne. Ale proste som sa to zvažuje. A som to bolo povedať, že vlastne toto je tu úplne naklonené. Tak ako by to proste bolo, že užšie. A to tiež celkom zaujímavá technika. Nechcem to rozoberať, ale tuto to bolo ako pripojené pomocou takejto robotovskej ruky. A to tam držalo na mieste. Nech sa to teda vlastne takto dávať. To je tiež taká dobrá technika použitá na to. Tak. Som niečo pokazil na tom. Tak upravené. A to už je teda záver tohto videa. Dajte like, ak sa vám páčilo, dajte odber, napíšte komentár. Ďakujem, že ste si ho pozreli až do konca. Pardon. Až chcem pripomenúť vlastne, že som mal predtým video, asi pred nejakými 2-3 dňami vyšlo, neviem, ktoré som otvárala minifigurky z novej série, ale nemal moc veľa zhľadnúť, takže si ho pozrite, ak chcete, ak ste ho ešte nevideli. Budem za to veľmi rád. A teda, už je to koniec, vidíme sa na budúce. Ahojte.